54 ľudia v customke, čakali sme 42 minút na to, kým zapneme customku, ale akože podľa mňa sa to oplatilo. Pomáha to 3, 2, 1, zapínam to, veľa šťastia všetkým v tejto customke, dajte odber, keď ešte nemáte. Použite môj support do Creator v item shope, pretože ma tým extrémne podporíte v mojej tvorbe. Som extrémne rád, že sme mohli takúto customku zorganizovať, že dúfam, že na to vyjde. Ej, čaute ľudia, čaute, vítajte všetci, čaute v tejto customke, dobrá. Takže padá sa na celú mapu, fajti sa od začiatku, je to veľmi veľká sranda. Normálne celá armáda je tu okolo mňa, to je insane. Takže ja vyskakujem hneď takto do Sandy a kto bude mať šťastie, tak ten ma zabije a budem ho spektatiť. Ale aj tak sa budem takto preklikávať na ostatných hráčov, takže nebudem spektatiť stále iba jedného. 52 ľudí v customke, ty kokoso, to je insane, že toľko to ľudí sa mi podarilo zozbierať. Ale to určite hlavne kvôli tomu TikToku, pretože na YouTube by toľko to ľudí neprišlo určite. Padnem sem hore na túto horu a tu zaskočím iba dole. Tak počúvajte, ja skočím odtiaľto dole a niekto bude mať treasure zo mňa, kto bude vlastne šťastie mať a zoberie to. Práve som zomrel, idem na spectate a uvidíme, koho budeme spectatiť a spectatíme Lukáša, ale má iba crossbow, niekto ako vidím už si išiel pre ten treasure. Jeff je ešte Landy a Landy sem niekde ako je Rebel a Levish, alebo na, no asi do Rebelu Landy ako vidím. Ty kokos, dobre veľa ľudí už sa fajtí a John skapal ako aj hovoril, čo ti dáva John, to, no mohol si toto? Dobre, Matthew padol sem takto na túto horu nádhernú, kde sa nachádza Pokoloko, uvidíme. Pokoloko sa nachádza pri klesi a padol mu tam niekto, ako vidím asi ani nie. Možno tu budeme mať prvý fight, tak to čo aj budem ja vidieť, pretože niekto tam padol s ním do tohto domu. Ajajaj, dostal Pokoloko hity nejaké, ale má shotgunu, takže to nie je vôbec dobré, lebo ten týpeček si pije už Big Shielda. Uvidíme, ako to dopadne tento fight, takže počkáme si. Dostal niekoho ďalšieho Pokoloko a tom vôbec nie je dobré, nemá dobrú situáciu teraz práve a niekto ho už pušuje, tomu ver. A Pokoloko zomiera a týpeček má Anonymous mod, takže neviem, že kto to je, ale má insane skin. Ojoj! Kámo, to nedostal takýto spam od LM Lake, čo ti dáva? Týpeček kempy tuto dole a niekto tam je ešte blízko neho, čo vôbec nie je dobré podľa mňa pre neho, pretože teraz, jak som ho spektatil, tak som ho prezradil. Favex sa nachádza v reklesi a až tu nie je nikto, pretože ešte tu krásne lúti. Dom má teraz veľmi insane loot, pretože mal ešte airdrop a má dosť dobrý loot, ako vidím. Pozrieme sa, kde je Merox teraz a Merox je v aute a má iba jedno... Nie, to ukazuje, že má jedno hápko, ale pritom nemá. Naozaj som veľmi zvedavý, že kto vyhrá ten battle pass, pretože takúto customku som ešte o Battle Pass nerobil. Hestox je, uvidíme kde, Hestox je v Rebeli, Karol, počul som nejaké buildy, že staval, takže uvidíme, či sa fajti. Aha nie, Karol iba kempy niekde a nemá veľa životov, takže Karol nie je na to veľmi dobré, ale ja si myslím, že keď ho teraz nikto nepušuje, čo, podľa mňa ho teraz niekto pušovať bude, keďže som ho spektatil. Vyzerá to tak, že asi Dejo má medailón, alebo možno sa bude fajtiť za chvíľočku s medailónom. Aha jo, Dejo má medailón, ok, dobré, dobré, dobré. Pozrieme na Sirouša, Sirouš je tiež asi v poriadku, keďže nefajtí sa aj nič. Ďalší týpeček tiež kempí v koune a nemá vôbec dobrý loot. Takto si sa chceli zakempiť? To nie je veľmi dobrá situácia, keď takýto máš mal iba loot a išiel si hneď kempiť, podľa mňa. Dejo vyzerá to tak, že sa učí autoškolu normálne. Toto podľa mňa bude nejaký veľký tryharder. Toto, neviem, mám taký pocit, že to bude nejaký tryharder. A dokonca tu má epic čestku, vidíme čo mu padne a padlo mu AR-ko. Inak ľudia, keby ste ma chceli podporiť, budem extrémne rád, keď si kúpite člena, pretože to je veľmi veľká podpora pre mňa a budem môcť robiť aspoň viac takýchto giveaway, takže tak. Nemôžem dať next player, čo s tým je, kámo, to je extrém. Doma som už dlho nespektatil, takže uvidíme, že ako je na tom a doma tu loď, kámo, to je insane, ja som to ešte napríklad vôbec nevidel. Favex je v Nitrodrome, je veľa ľudí, čo som ešte nevidel, pretože mi to bohužiaľ nejde prepnúť na ďalších hráčov, čo nechávam prečo. Aha, že by išiel ten týpeček fajtiť niekoho, poď, daj mu nejaký krásny hit, ale dobre hit, oho, let's go. Do toho hráča som ešte nespektatil a nemá veľmi veľa životov, čo nie je pre neho dobré. OK, týpeček si dáva medkit a vyzeralo to tak, že asi sa fajtil teraz pred chvíľočkou. Ja chcem už nejaký fight vidieť, pretože vôbec ešte ani jeden jediný fight taký poriadny som nevidel v tejto hre. Podľa mňa tento týpek vyhrá ten battle pass, mám taký pocit. Neviem prečo, ale proste mám taký pocit, že to vyhrá on. Lebo má dva medailóny, počkaj, že by nejaký fight konečne sme videli poriadny, no. Dobre, týpeček má loď, ok, dostal crack poriadny, o, dobre. Bolo to celkom tesné, ale Toms to vyhral tento fight, pretože proste má dva medailóny. Ideme sa pozrieť ešte na ďalších hráčov, ale na tohto týpka sa ešte určite vrátim. Pozrieme sa na Patrixa, počul som nejaké buildy, takže možno sa fajti a vyzeralo tak, že asi to fajtil práve teraz. Ale v Restored je nejaký medailón ešte, to znamená, že neviem, že v akej dobrej situácii bude, ale podľa mňa tom teraz celkom fajn. Tomzy zase niekoho zabil, kamo, to je nejaký frajer strašný, to je nejaký tryharder. Ten Tomzy, kamo, koľko ľudí zabíja, to čo je? Ja sa neho idem pozrieť, že ako je na tom teraz práve, pretože to je nejaký insane týpek. A mám taký pocit, že je to od toho týpka s medailónom, od toho Toma. Sú tu medailóny, takže uvidíme, že aký bude tento fight, či sa tomuto týpečkovi podarí zabiť, no jasné, že to je on. Toto je čo za tryharder a čo ti dáva? Konečne nejaký poriadny fight tu máme v tomto videjku aj streame. Týpek
proste odišiel, prečo išiel fajtiť niekoho iného, to je insane. Bohužiaľ, Filipino skapal na Toma a teraz je fajtiť aj tohto kamalo, má strašne dobrý loot, on podľa mňa vyhrá celú túto hru. Mám taký pocit, má ešte aj strašne veľa materiálu a akože je to strašne frajer, ako vidím. OK, bohužiaľ tento mal už dobielých, to znamená, že Tomzy ho úplne v pohode zabil. OK, ďalší fight tu máme. Tohto typka každý chce zabiť, ale nikomu sa to nepodarí, lebo je to strašný tryharder. A keď ešte má tieto medailóny a je strašne naspeedovaný, tak to nemajú šancu, dobre? Tento je asi tiež mŕtvy. A počkať, že by? Možno ani nie. Uvidíme, pozrieme sa na tento fight, že ako to dopadne. Už niekto ďalší na aute prichádzal, čo som počul. Sucháček skapal na Toma, lebo proste on má 8 kg, to je strašný tryharder. OK, dobre, tu niekto ďalšie, čo sa snaží vyfajtiť, ale neviem, či sa mu to podarí. Aha, už uteká preč, docela crack, no a Tom ide využiť situáciu a ide ho zase vyfajtiť, pretože je to insane hráč. Aha, tam sú nejakí dvaja alebo traja týpci proste pri sebe. To není podľa mňa dobrá situácia pre nich, kámo, ten čo dostal, prosím vás. A tento je mŕtvy, mám taký pocit, no jasne, že je mŕtvy, GG. Už je iba 13 ľudí, čo už není tak veľa na túto zónu. Tu niekto tak sa healuje s Flowberryfizom, že už sa dlho healovať nebude, pretože príde Tom a vyfajtí ho úplne v pohode bez problému. A netrafilo teraz, to znamená, že je dosť veľká pravdepodobnosť, že mu ujde na pet a nie, on mu ho zničil. Kam on tam ostal, ten pet dobre neostal. Selfos tu tiež tak nejako kempí celkom a má ešte aj snajperku, takže maybe tu uvidíme nejaké nádherné snajpy, ale ide sa fajtiť s medailonom, ako vidím, chce využiť nejakú situáciu, možno ho nahitoval so snajperkou, nevidel som predtým, ale je ešte šanca, že toto ma niekto zabije, že je tu ešte nejaký väčší tryharder, iba kempí a nech sa teraz fajtiť. Uvidíme, ajajaj, a Selfos zomrel a Tom má práve v tejto situácii 10 kg. Ešte Jožka sme nepozerali túto hru vôbec, uvidíme, že kde je on teraz a Jožko tu emotuje a tiež tu kempy, takže môže byť. Natálka si tu tiež kempy a ešte ako vidím sa lúči. Nemá vôbec veľa nábojov do shotguny, má iba 9 nábojov, čo je strašne málo podľa mňa. OK, Mongrel vzal loďku a práve ide teraz dole z Islandu. Pozrieme sa na Sebíka. Títo ľudia sú ešte tí, čo som ich ešte vôbec nevidel túto hru, pretože som nemal príležitosť ich vidieť, keďže som celú hru spektatil, kam Tom ako sa fajtil s každým, koho uvidel. Podľa mňa jediný je teraz taký Tom, čo chce fajtiť proste každého a chce mať čo najviac skillov túto hru. Dobrá, Natálka kempy, ako vidím Joško, neviem, že kde teraz je, ale ten tiež kempy. Anonymus sa asi fajti, jo, kamo, fajti sa s týmto Tomom, pomáha to, uvidíme, že kto to vyhrá tento fight. Ajajaj, kamo, tu sú asi nejakí ďalší traja týpci a pre Anonymov sa to vôbec nie je dobrá situácia a zomiera Toma. Posledných 10 hráčov ostáva, Tom dostáva, ale má medailon, to znamená, že sa vyhýluje za pár sekúnd, čo je pre neho veľmi dobrá vec. OK, ten čo dostal, prosím vás, ten Falco chudák. Keď Tom nevyhrá túto hru, ja budem strašne sklamaný, pretože on sa podľa mňa aj zaslúži ten Battle Pass, keďže to strašne dobrá hra. Každý pred ním uteká, pretože každý sa bojí, bohužiaľ, keďže ja za to nemôžem, že takýto dobrý hráč sa tu objavil v tejto hre. OK, týpek normálne sa mu do boxu dostal krásne nadherne, bez problémov a dáva kill ďalší, Mongrala zabíja. Takýto hráč si zaslúžia naozaj ten Battle Pass, pretože vedia to veľmi dobre hrať a sú to frajery. Ale všetci ste frajery, čo sa joinujú do customky, takže tak. Ale akože som extrémne rád, že tu bolo 50 ľudí v tejto customke, že ako aj z TikToku prišlo veľa ľudí, aj z YouTube. Lebo ako kto by nechcel vyhrať Battle Pass, ja to chápem, ale keď si to objaví niekto takýto ako je Tom, čo vyfajti celé lobíčko, tak veľmi je to dosť ťažké, no. Dobre, idem pozrieť nejakých ďalších hráčov, kde je napríklad Mendez XRR. Mendez XRR už že v zóne, takže ja si myslím, že nebude chcieť on fajtiť, ale nemá až tak veľa materiálu, to znamená, že keď náhodou príde taký typeček ako je Tom, tak nebude mať veľmi veľkú šancu. Siro už kempí tiež, ale není v zóne, takže sa bude musieť ešte presúvať. OK, typeček sa fajtí, neviem, že teraz s kým, ale je to dosť veľká pravdepodobnosť, že je to zase Tom. Áno, jasné, že je to on, kámo. Kto iný by sa išiel fajtiť teraz takto? OK, typeček dostal. Čo ti dáva? Dobre, Tom práve dostal strašne veľký damage, takže je dosť veľká pravdepodobnosť, že ešte dostane. Ale ja neviem, či ten typeček vie, že on má medailón, dostal crack, no a bohužiaľ je to... OK, ale dostal, ale Mendez XRR zomiera. Jurajlisko, teraz to vyzerá tak, že sa asi chce ísť fajtiť, čo neviem, či je pre neho veľmi dobrá vec. Juraj sa snaží uísť, ale neviem, čo mu to podarí a bum, a netrafil snipe, bohužiaľ. Poslední traja ľudia sú proti Tomovi a ja si myslím, že Tom to vyhrá, pretože má všetko, ale že úplne všetko. Ja si myslím, že tu asi máme jasného výhercu, ale uvidíme, možno sa to ešte nejako zvrtne a nevyhrá to. Zapnem si ešte na chvíľku ventilátor, aby som ešte mohol komentovať. Takže poďme na to, zapínam ventilátor krásne. Vyzerá to tak, že je tu ďalší fight, ale tento sa nechce fajtiť, ako vidím, proti Tomovi a uteká preč, čo najrýchlejšie ako len vie. Pozrieme sa na Jožka. Jožko kempí iba v buši a chilluje si tu, takže môže byť. Stále má iba 8 nábojov do shotguny, čo je strašne málo a potrebuje podľa mňa viac na to, aby prežila, ale uvidím, možno to stačí. Ešte žije aj Siro už a ten sa kde vlastne nachádza, to a neviem, že kde ten typeček je. Aha, on tu takto krásne kempí. OK, to má celkom dobrý hiding spot. Ale ako môžete vidieť, to má 15 kg, už sa mu nepodarí 20 kg, pretože to by muselo žiť ešte aspoň 6 ľudí, čo už nežije. Natálka tiež ide do zóny, aj Jožko ide do zóny a Tom sa fajti a zabíja Natálku, bohužiaľ, unlucky. Toto je Jožko, ten ďalší týpek a Tom ho chce ísť fajtiť na 100%, pretože proste chce mať čo najviac kilov a chce to vyhrať.
A Jožko dostáva minus 117 a už ho tam pušuje a zabíja ho Tom s Nitrom. Siro už má materiál, predsa len keď má Tom najlepší loot celej hry, proste všetky medailóny, všetko mytické, tak asi vieme, ako to dopadne. Dobre, Siro už má 36 životov, nie je na tom vôbec dobre a máme tu podľa mňa jasného výhercu. GG, Tom, gratulujem k výhre. Takže keď bude nová sezóna, tak ti giftnem Battle Pass a ešte raz veľká gratulácia k tomu, že si vyhral. John, ty si mi prečo poslal nejaký gift? Kámo, ty prečo? Ja ťa zabijem, John, ja ťa naozaj že zabijem. Prečo si mi to giftol? Dúfam, že si použil môj support creator, keď si mi to giftoval, alebo keď nie, tak sa to neoplatilo. Určite bude viac takýchto customiek o Battle Pass, takže bude z tohto aj YouTube videjko. Ja vám ďakujem všetkým, že ste prišli. Budem extrémne rád, keď dáte odber, keď ho ešte máte, použite ešte aj môj support creator v item shope. A keď sa nám podarí dať 10 000 odberateľov, tak spravím súťaž o iPhone X, takže ja si myslím, že pre niektorých, čo mám možno ešte nejaké horšie telefóny, sa to oplatí. No a majte ešte pekný deň a vidíme sa pri nejakom ďalšom streame alebo videjku. Čaute všetci, čaute.